Vítajte v podcaste Knižné poklady. Ja som Alica a dnes vás pozývam na pokračovanie príbehu Sudcovo zrkadlo, ktorý patrí do zbierky Tajomstvo otca Browna od G.K. Chestertona. V prvej časti sme sa ocitli v tichej predmestskej štvrti, kde dvaja noční chodci narazili na mŕtvého sudcu Gwynna s hlavou ponorenou v jazierku a záhadným svetlom v jeho záhrade. Na mieste činu sa objavil básnik s podivnými názormi a ešte podivnejším vystupovaním, podozrivý sluha a napokon aj otec Brown. Kapitola sa skončila stretnutím s obchodníkom Bullerom, elegantným susedom so záľubou v orchideách, ktorý básnika Osrika Orma prekvapivo oslovil, ako by s ním v dome mŕtvého sudcu rátal. Detektív Bagshaw ho okamžite požiadal o vysvetlenie. Sudcovo zrkadlo, druhá časť. Buller ostal stáť ako socha, možno ho ochromilo prekvapenie. Červený koniec jeho cigary rytmicky zaiskril a zhasol, ale jeho opálená tvár zostávala v tieni. Keď prehovoril, jeho hlas znel úplne inak. Chcel som len povedať, pokračoval, že keď som tadiaľto prechádzal asi pred 2 hodinami, pán Orm práve vchádzal touto bránou za sirom Humphreym. Tvrdí, že ho doteraz nevidel, poznamenal Bagshaw, ani že vôbec nevošiel do domu. 2 hodiny sú dlhý čas na postávanie pred dverami, podotkol Buller. Áno, dodal otec Brown, na státie na ulici je to celkom dosť dlho. Medzi tým som bol doma, povedal obchodník s cigarami. Písal som listy a teraz som ich šiel zaniesť na poštu. To všetko nám budete musieť neskôr podrobne opísať, uzavrel Bagshaw. Dobrú noc, alebo skôr dobré ráno. Súd s Osrikom Ormom za vraždu sira Humphreyho Gwynna, ktorý na niekoľko týždňov zaplnil noviny, sa v skutočnosti celý točil okolo tej istej kľúčovej otázky, o ktorej sa hovorilo už pri tom krátkom rozhovore pod lampou, keď sa šedozelené svitanie začínalo prelievať nad tmavými ulicami a záhradami. Všetko sa vracalo k záhade 2 dlhých hodín, medzi okamihom, keď Buller videl Orma vstupovať bránou do záhrady a chvíľou, keď ho otec Brown našiel, ako sa tam ešte stále zdržiava. Mal určite dosť času na spáchanie aj 6 vražd a takmer sa zdalo, že by ich aj spáchal len tak z nudy, pretože nedokázal rozumne vysvetliť, čo tam robil. Obžaloba tvrdila, že mal aj príležitosť. Predné dvere neboli zamknuté a bočné dvere do veľkej záhrady boli otvorené do Korán. Súd so značným záujmom sledoval Bagshawovu presnú rekonštrukciu zápasu na chodbe, po ktorom zostali jasné stopy. Polícia medzičasom našla aj náboj, ktorý rozbil zrkadlo. A diera v živom plote, kde Orma vystopovali, pôsobila naozaj ako skrýša. Na druhej strane Sir Matthew Blake, mimoriadne schopný obhajca, obrátil práve tento posledný argument vo svoj prospech. Prečo by sa vrah ukrýval na mieste, z ktorého niet úniku, keď by bolo oveľa rozumnejšie jednoducho sa vytratiť na ulicu? Sir Matthew zároveň účinne využil fakt, že motív vraždy naďalej zostával nejasný. Práve v tomto bode mala výmena názorov medzi ním a sirom Arthurom Traversom, rovnako brilantným žalobcom, tendenciu vyznieť skôr v prospech obžalovaného. Sir Arthur síce naznačil čosi o bolševickom sprisahaní, ale znelo to trochu nepresvedčivo. Pokiaľ však išlo o vyšetrovanie samotných faktov súvisiacich s Ormovým zvláštnym správaním tej noci, tam bol Travers podstatne presvedčivejší. Obžalovaný predstúpil pred súd predovšetkým preto, že jeho prefíkaný obhajca usúdil, že ak to neurobí, zanechá zlý dojem. No aj pred vlastným obhajcom bol rovnako mlčanlivý ako pred zástupcom obžaloby. Sir Arthur Travers sa snažil z Ormovho tvrdohlavého mlčania vyťažiť maximum, ale nepodarilo sa mu ho prelomiť. Sir Arthur bol vysoký, vychudnutý muž s dlhou, mŕtvolne bledou tvárou, čo ostro kontrastovalo s pevnou postavou a bystrým vtáčím pohľadom jeho oponenta, Sira Matthewa Blakea.
Kým Sir Matthew pôsobil ako prehnane sebavedomý vrabec, Sir Arthur by sa skôr podobal na žeriava alebo bociana. Keď sa predklonil a bodal básnika otázkami, jeho dlhý nos pripomínal zobák. Chcete porote vážne tvrdiť, spýtal sa prenikavým tónom plným nedôvery, že ste za celý čas vôbec nevošli dnu za zosnulým pánom? Nie, odvetil Orm stroho. Ale predsa ste ho chceli navštíviť však. Museli ste byť veľmi netrpezliví, veď ste údajne strávili 2 celé hodiny pred jeho dverami. Áno, odpovedal ten druhý. A napriek tomu ste si za celý ten čas nevšimli, že dvere sú otvorené? Nie, odpovedal Orm. A čo ste pre Boha celé tie 2 hodiny robili v cudzej predzáhrade? Naliehal právnik. Snáď ste predsa len niečo robili? Áno. Je to tajomstvo? Spýtal sa Sir Arthur s neústupnou chladnou žoviálnosťou. Pre vás je to tajomstvo, odpovedal básnik. A práve tejto narážky na tajomstvo sa Sir Arthur okamžite chytil, aby rozvinul svoju líniu obžaloby. S odvahou, ktorú niektorí ľudia považovali za bezohľadnú, obrátil samotnú nejasnosť motívu, ktorá bola najsilnejšou zbraňou obhajoby, na argument vo svoj prospech. Obrátil to na prvý dôkaz toho, že za všetkým stojí široká konšpirácia a že vlastenec sa stal jej obeťou, ako by ho stiahli pod hladinu chápadlá chobotnice. Áno, zvolal hlasom nabitým pátosom. Môj ctihodný kolega má úplnú pravdu. Nevieme presne, prečo bol tento čestný verejný činiteľ zavraždený a nebudeme vedieť, prečo bol zavraždený ďalší. Ak sa môj ctihodný kolega sám stane obeťou svojej významnosti a nenávisti, ktorú pekelné sily ničenia pociťujú voči strážcom zákona, ak bude zavraždený, nebude vedieť prečo. Polovicu slušných ľudí v tejto sieni zmasakrujú v spánku a nikto nebude vedieť prečo. A nikdy sa to nedozvieme. Nikdy nezastavíme ten masaker, až kým nás celkom nevyhubí. Ak bude obhajobe stále dovolené zastaviť celé vyšetrovanie tou otrepanou frázou o motíve, hoci každý iný fakt v prípade, každá do očí bijúca nezrovnalosť, každé ohlušujúce ticho nám hovoria jediné, že stojíme z očí v oči Kainovi. Nikdy som nevidel Sira Arthura takého rozrušeného, povedal Bagshaw svojej skupinke spoločníkov neskôr. Niektorí ľudia tvrdia, že prekročil bežné medze a že prokurátor by v prípade vraždy nemal byť až taký pomstychtivý. Ale musím povedať, že na tom malom škriatkovi so žltými vlasmi bolo niečo fakt desivé, ako by to celé bolo zámerné. Počas celého pojednávania som si v duchu spomínal na niečo, čo napísal De Quincey o pánovi Williamsovi, tom strašnom zločincovi, čo vyvraždil 2 celé rodiny takmer bez slova. Myslím, že píše, Williams mal žiarivo žlté vlasy, neprirodzene jasné. A že si myslel, že ich má zafarbené nejakým trikom z Indie, kde farbia kone na modro či zeleno. A k tomu ešte tá jeho čudná, kamenná mlčanlivosť, ako nejaký praveký jaskinný človek. Nezapieram, že to na mňa celé pôsobilo. Mal som pocit, ako by v lavici obžalovaných sedela nejaká príšera. Ak to bola len sila Arthurovej reči, potom na seba zobral poriadne veľkú zodpovednosť, keď do toho vložil toľko vášne. V skutočnosti bol priateľom chudáka Gwina. Poznamenal Underhill zmierlivejšie. Poznám niekoho, kto ich nedávno videl, ako spolu debatovali po nejakej veľkej večeri právnikov. Asi aj preto to celé tak prežíva. Otázne je, či by človek mal rozhodovať v takomto prípade len na základe osobných pocitov. To by neurobil, povedal Bagshaw. Stavím sa, že Sir Arthur Travers by nekonal len na základe pocitov, nech by boli akokoľvek silné. Má veľmi silný zmysel pre vlastnú profesionálnu pozíciu. Patrí medzi mužov, ktorí zostávajú ambiciózni, aj keď už dosiahli svoje ambície.
Nepoznám nikoho, kto by si dal viac námahy udržať si svoje postavenie v spoločnosti. Nie, vy ste z jeho ohnivej reči vyvodili nesprávne ponaučenie. Ak sa tak rozohnil, tak preto, že si myslí, že ho aj tak odsúdia a chce sa postaviť na čelo nejakej politickej kampane proti tej konšpirácii, o ktorej hovorí. Určite má veľmi dobrý dôvod chcieť Orma usvedčiť a rovnako dobrý dôvod myslieť si, že sa mu to podarí. To znamená, že fakty sú na jeho strane a tá jeho istota neveští pre obžalovaného nič dobré. V tom si uvedomil, že v skupinke pri ňom stojí aj jedna nenápadná postava. No, otec Brown, usmial sa Bagshaw, čo si vymyslíte o našom súdnom konaní? Nuž, odpovedal kňaz trochu roztržito. Asi najviac ma zaujalo, ako úplne odlišne ľudia vyzerajú v parochniach. Hovoríte o tom žalobcovi, aký bol pôsobivý, ale ja som ho náhodou videl, keď si tú parochňu na chvíľu zložil a vyzerá ako úplne iný človek. Napríklad je úplne plešatý. Obávam sa, že tomu na pôsobivosti neuberie, odpovedal Bagshaw. Nechcete predsa obhajobu založiť na tom, že žalobca je plešatý, však? Nie celkom, povedal otec Brown s dobrou náladou. Aby som pravdu povedal, rozmýšľal som nad tým, ako málo niektorí ľudia vedia o iných ľuďoch. Predstavte si, že by som sa ocitol u nejakého odľahlého národa, ktorý nikdy nepočul o Anglicku. A povedal by som im, že v mojej krajine žije muž, ktorý nekladie otázky o živote a smrti, kým si na hlavu nenasadí výtvor z konských vlasov s malými chvostíkmi vzadu a šedivými kučierkami po bokoch, ako stará dáma z raného viktoriánskeho obdobia. Mysleli by si, že je to čudák. Ale on nie je čudák. Len sa drží toho, čo sa tu považuje za normálne. Mysleli by si to len preto, že nevedia nič o anglických advokátoch a netušia, čo je to advokát. A ten advokát zasa netuší, čo je to básnik. Nedokáže pochopiť, že to, čo jemu pripadá ako čudáctvo, by iným básnikom pripadalo úplne normálne. Príde mi čudné, že sa Orm 2 hodiny prechádzal po krásnej záhrade a nič nerobil. Ale preboha, básnik by sa pokojne prechádzal po tom istom dvore 10 hodín, ak by mal v hlave rozpracovanú báseň. A Ormov vlastný obhajca na tom nebolo nič lepšie. Ani mu len nenapadlo položiť tú úplne očividnú otázku. Akú otázku máte na mysli? Spýtal sa Bagshaw. No predsa, akú báseň práve skladal? Zvolal otec Brown trochu netrpezlivo. Na ktorom verši sa zasekol, aké prídavné meno hľadal, k akému vyvrcholeniu sa chcel dopracovať. Keby v tej súdnej sieni sedel niekto vzdelaný, kto vie, čo je literatúra, hneď by vedel, či naozaj niečo robil. Veď výrobcu by ste sa spýtali na podmienky vo fabrike. Ale nikto sa nepozastaví nad tým, v akých podmienkach vzniká poézia. A ona vzniká tak, že človek nerobí nič. To všetko znie pekne, odpovedal detektív, ale prečo sa teda skrýval? Prečo vyliezol po tých krivolákých schodoch a zastavil sa tam, keď nikam nevedú? No práve preto, že nikam nevedú, zvolal otec Brown impulzívne. Každý, kto uvidel tú slepú uličku končiacu v prázdne, mohol vedieť, že umelec tam bude musieť ísť, rovnako ako dieťa. Na chvíľu tam stál a žmurkal, potom rozpačito povedal. Prepáčte mi, ale príde mi zvláštne, že to nikomu z nich nie je jasné. A ešte niečo. Neviete, že pre umelca má každá vec jeden jediný uhol pohľadu, ktorý je presne ten pravý? Strom, krava a oblak spolu v určitej polohe niečo znamenajú, tak ako 3 písmená v určitom poradí tvoria slovo. No a ten pohľad na osvetlenú záhradu z toho nedokončeného mosta, to bol ten pravý pohľad.
Bol jedinečný ako štvrtý rozmer. Bola v tom akási rozprávková perspektíva. Bolo to ako pozerať z hora na nebo a vidieť všetky hviezdy rásť na stromoch a ten žiariaci rybník ako mesiac, čo spadol na lúku v nejakej veselej detskej rozprávke. Mohol sa na to dívať do nekonečna. Keby ste mu povedali, že ten mostík nikam nevedie, odpovedal by vám, že ho priviedol do krajiny na konci sveta. Ale myslíte, že to môže takto povedať na súde? Čo by ste mu na to povedali, keby to urobil? Hovoríte, že človek má mať porotu svojich rovných. Prečo teda nemáte porotu básnikov? Hovoríte, ako by ste boli básnik vy sám, poznamenal Bagshaw. Vďaka Bohu, že nie som, odpovedal otec Brown. Ďakujte svojim šťastným hviezdam, že kňaz musí byť milosrdnejší než básnik. Pane na nebi, keby ste vedeli, aký drvivý, aký krutý, opovrhujúci pohľad má básnik na vás všetkých, cítili by ste sa, ako by sa na vás valili Niagarské vodopády. Možno viete o umeleckej povahe viac než ja, pripustil Bagshaw po chvíli, ale odpoveď je vlastne jednoduchá. Môžete poukázať na to, že mohol urobiť to, čo urobil, aj bez toho, aby spáchal zločin. Ale rovnako pravdivé je, že mohol spáchať zločin. A kto iný ho mohol spáchať? Uvažovali ste o sluhovi Greenovi? Spýtal sa otec Brown zamyslene. Rozprával dosť čudný príbeh. Aha, zvolal Bagshaw rýchlo. Takže vy si myslíte, že to predsa len urobil Green? Som si úplne istý, že nie, odvetil otec Brown pokojne. Len som sa pýtal, či ste sa zamysleli nad tým jeho zvláštnym príbehom. Išiel von len kvôli nejakej drobnosti, poháriku, schôdzke alebo čo ja viem čomu, ale odišiel záhradnou bránou a vrátil sa cez múr. Inými slovami, keď odchádzal, dvere nechal otvorené, ale keď sa vracal, boli zavreté. Prečo? Pretože medzi tým nimi prešiel niekto iný. Vrah, zamrmlal detektív pochybovačne. Viete, kto to bol? Viem, ako vyzeral, odpovedal otec Brown pokojne. To je vlastne to jediné, čo viem. Takmer ho vidím, ako vchádza prednými dverami v odlesku svetla z lampy vo vstupnej hale. Jeho postavu, jeho oblečenie, dokonca aj jeho tvár. O čom to hovoríte? Vyzeral ako Sir Humphrey Gwyn, povedal kňaz. Čo to má pre Boha znamenať? Zvolal Bagshaw. Gwyn predsa ležal mŕtvy s hlavou v rybníku. Áno, áno, prikývol otec Brown. Po chvíli pokračoval. Vráťme sa k tej vašej teórii, ktorá bola veľmi dobrá, hoci s ňou celkom nesúhlasím. Vy predpokladáte, že vrah vošiel hlavnými dverami, stretol sudcu vo vstupnej hale, došlo k zápasu a pritom sa rozbilo zrkadlo. Potom sa sudca stiahol do záhrady, kde ho nakoniec zastrelili. Neviem, mne to neznie prirodzene. Aj keby ustúpil smerom ku koncu chodby, sú tam dve možnosti. Jedny dvere vedú do záhrady, druhé do domu. Veď je oveľa pravdepodobnejšie, že by sa utiahol do domu, nie? Tam mal zbraň, tam mal telefón, tam, aspoň pokiaľ vedel, bol aj sluha. Dokonca aj najbližší susedia boli tým smerom. Prečo by sa zdržiaval otváraním záhradnej brány a išiel sám von, na tú opustenú stranu domu? Ale veď predsa vieme, že vyšiel z domu. Namietol jeho spoločník zmetene. Vieme, že vyšiel z domu, pretože ho našli v záhrade. Nikdy z domu nevyšiel, pretože v ňom ani nebol, povedal otec Brown. Teda aspoň nie ten večer. Sedel v tom domčeku. To som pochopil už na začiatku, z tých červených a zlatých hviezd cez záhradu. Tie sa ovládali z tej búdky. Neboli by vôbec svietili, keby v nej nebol. Chcel prebehnúť do domu k telefónu, keď ho vrah zastrelil pri jazierku. A čo potom ten črepník, palma a rozbité zrkadlo? Zvolal Bagshaw. Veď práve vy ste ich našli. Vy ste tvrdili, že tam muselo dôjsť k zápasu.
Kňaz trochu bolestivo zažmurkal. Naozaj? Zamrmlal. To som naozaj povedal? Určite som nepovedal, že som si to myslel. Čo som povedal bolo, že sa tam niečo stalo. A niečo sa tam naozaj stalo, ale nebol to zápas. Tak čo potom rozbilo to zrkadlo? Spýtal sa Bagshaw priamo. Zrkadlo rozbila guľka, odpovedal otec Brown vážne. Guľka vystrelená zločincom. Tie veľké úlomky padajúceho skla úplne stačili na to, aby prevrhli črepník aj palmu. No dobre, ale na koho iného mohol strieľať, ak nie na Gwyna? Naliehal detektív. To je tak trochu filozofická otázka, povedal jeho duchovný spoločník. V istom zmysle, samozrejme, strieľal na Gwyna, lenže Gwyn tam vtedy nebol, aby na ňo mohol strieľať. Zločinec bol vo vstupnej hale sám. Na chvíľu sa odmlčal a potom pokojne pokračoval. Predstavte si to zrkadlo na konci chodby, ešte nerozbité, a nad ním ohýbajúcu sa palmu. V tom prítmí, odrážajúc sivé, jednotvárne steny, to muselo vyzerať ako predĺženie chodby a muž, ktorý sa v ňom odrážal ako niekto, kto prichádza zvnútra domu. Mohlo to vyzerať ako pán domu, ak sa ten odraz len trochu na ňo podobal. Počkajte chvíľu, zvolal Bagshaw. Myslím, že Začínate to chápať, povedal otec Brown. Začínate chápať, prečo všetci podozriví v tomto prípade musia byť nevinní. Ani jeden z nich si nemohol pomýliť svoj vlastný odraz so starým Gwynom. Orm by si hneď uvedomil, že jeho kopa žltých vlasov nie je plešina. Flat by videl svoju ryšavú hlavu. Green by zbadal svoju červenú vestu. A navyše, všetci sú nízki a ošarpaní. Nikto z nich si nemohol myslieť, že jeho vlastný obraz je vysoký, štíhly starý pán vo fraku. Potrebujeme niekoho iného, rovnako vysokého a štíhleho, aby ten klam mohol fungovať. A práve preto som povedal, že viem, ako vrah vyzeral. A čo z toho vyvodzujete? Spýtal sa Bagshaw a upreto sa na ňo zadíval. Kňaz sa zrazu ostro, sucho zasmial, úplne inak než zvyčajne, keď hovoril tým svojim miernym tónom. Vyvodzujem z toho, povedal, práve to, čo ste predtým nazvali smiešným a nemožným. Čo tým myslíte? Základ obhajoby, povedal otec Brown, postavím na tom, že žalobca má plešinu. Pre Boha, povedal detektív potichu a postavil sa celý ohromený. Otec Brown medzi tým pokračoval vo svojom monológu úplne pokojne, ako by nič. Sledovali ste pohyb mnohých ľudí v tomto prípade. Vás policajtov nesmierne zaujímali kroky básnika, sluhu a Íra. Ale ten, koho pohyb ako si všetci zabudli sledovať, bol samotný mŕtvy. Jeho sluha bol úprimne prekvapený, že sa jeho pán vrátil. Pán odišiel na veľkú večeru najvýznamnejších predstaviteľov právnickej obce, no náhle ju opustil a vrátil sa domov. Nebol chorý, veď si nevolal pomoc. Takmer určite sa pohádal s niektorým z tých právnikov. A práve medzi nimi sme mali začať hľadať jeho nepriateľa. Vrátil sa domov a zavrel sa do domčeka, kde mal všetky svoje súkromné dokumenty. Pravdepodobne o vlastizradných praktikách. Ale ten druhý, onen popredný právnik, ktorý vedel, že sa v tých dokumentoch niečo proti nemu nachádza, bol dosť podozrievavý na to, aby svojho žalobcu nasledoval až domov. Tiež bol vo fraku, lenže s pištoľou vo vrecku. A to je všetko. A nikto by na to nikdy neprišiel, nebyť zrkadla. Na chvíľu sa zadíval do prázdna a potom dodal. Zrkadlo je zvláštna vec. Rám obrazu, ktorý drží stovky rôznych obrázkov. Všetky živé a všetky navždy zmiznuté. A predsa bolo niečo výnimočne zvláštne na tom zrkadle, ktoré viselo na konci tej sivej chodby pod zelenou palmou. Ako by to bolo magické zrkadlo, ktorého osud sa líšil od ostatných.
Ako by ten obraz mohol nejakým spôsobom prežiť samotné zrkadlo a zostať visieť vo vzduchu toho ponurého domu ako prízrak. Alebo aspoň ako náznak, ako schematický obrys jednej myšlienky. Stačilo trochu predstavivosti a vedeli sme si vybaviť to, čo videl Sir Arthur Travers. A mimochodom, povedali ste o ňom jednu naozaj pravdivú vec. To rád počujem, povedal Bagshaw s pochmúrnou dobromyselnosťou. Ktorú máte na mysli? Povedali ste, poznamenal kňaz, že Sir Arthur musí mať nejaký veľmi dobrý dôvod, prečo chce, aby orma obesili. O týždeň neskôr sa kňaz opäť stretol s policajným detektívom a dozvedel sa, že úrady už medzičasom začali nové vyšetrovanie, kým ich neprerušila jedna senzačná udalosť. Sir Arthur Travers, začal otec Brown. Sir Arthur Travers je mŕtvy, povedal Bagshaw stručne. Ach, vydýchol kňaz a hlas sa mu na chvíľu zadrhol. Tým myslíte, že on... Áno, povedal Bagshaw. Zas vystrelil na toho istého muža, ale tento raz nie cez zrkadlo. A tak sa uzatvára prípad sudcovho zrkadla. Zrkadlo ukázalo obraz nie preto, že by ho niekto chcel vidieť, ale práve naopak. Otec Brown, ako vždy, nehľadal len dôkazy, ale podstatu. Pýchu, ticho, slepý bod. V ďalšej časti nás čaká prípad, ktorý je ešte zvláštnejší. Vystupuje v ňom muž, ktorého výzor klame a záhada, ktorú nemožno rozlúštiť pohľadom zvonka. Možno práve preto ju dokáže vyriešiť niekto, kto sa nepozerá len na tvár, ale aj na tvár v tieni. Počujeme sa na budúci týždeň. Dovtedy sa majte bystro, premýšľavo, nostalgicky, alebo jednoducho tak, ako máte svoje knihy najradšej.